ešte rukavice. Točíme, tu máme blicera. Pekne hory za ním. Do pár ľuďov sme už ušetrili, ne? Piči, rýchlo. Teplo je, to je kokot. Kokot. Dobre, toto zavreté. Zavreté. Zaistené. No hej, idem prvý, lebo točím, ne? Nehyb sa, pritáť sa ku mne na moju stranu, musím vyhnúť motorku. Dobre. Vidím, môžeme sa odstaviť znova. Kurva, a výfuknúť ti odjebal. Ty kakať. No už neskoro, keď som sa rozbehol. No, takže po piči. No, však práve. Nie, ja len dúfam, že oné. Výfuk je len ohnutý, len kufer dúfam, že sa bude zachytiť. Jak to tu máš uchytené? Po piči. No, tak toto je z výhľadu na jazero. Môžem vypať kameru a ideme montovať.